Tento politik bez akejkoľvek podpory oligarchov zničil celú miliardárskú dynastiu geniálnou taktikou. Ako? Spáchal dokonalú vizuálnu lúpež storočia. Kým ostatní kandidáti pálili veľké peniaze na uhladené billboardy, kde dominovala typická modrá farba a americké vlajky, Zohran Mamdani doslova hackol systém. Na jeho plagátoch nebolo nikde napísané voľte ma. Namiesto toho ukradol farby ulice. Kriklavú žltú a oranžovú. Farby ľudí, ktorí drú od rána do večera a farby, ktoré nemal žiadny z jeho konkurentov. A potom prišiel najväčší hack. Namiesto toho, aby platil drahým agentúram, si svoj dizajn iba zavesil na web. Ľudia si tento dizajn začali sťahovať, začali si tvoriť plagáty, tašky, trička a všetko možné. Z bežných ľudí sa tak stala fanatická armáda, ktorá Zohranovi začala robiť kampaň zadarmo. A výsledok? Tento silný a odvážny branding pomohol Zohranovi vyhrať historické voľby v New Yorku. Značka nepotrebuje milióny, potrebuje brutálnu psychológiu a odvážny dizajn, ktorý ide proti prúdu. Ak chceš spoznať ďalšie stratégie z brandingu, ktoré ti pomôžu predávať, daj mi follow.